Slovenských národného frontu vítam vás na prvomájovej manifestácii pracujúcich, mládeže a občanov Horehronia. Pre pracujúcich v Československu sú oslavy 1. mája stále radosnejšie preto, že v pokoji a s istotou môžeme budovať a plniť ciele, naplňať slávne májové dni radosťou z oslobodenia našej vlasti sovietskou armádou. Naši pracujúci sa každoročne presviečajú na svojich skúsenostiach, že to, čo vytvárajú svojou svedomitou prácou, vytvárajú pre seba, pre našu socialistickú vlast, pre náš spoločný, stále krajší a plnší život. Všetko sme mali naprogramované, aj 1. maj sme mali naprogramované, Sovietský zväz bol našim vzorom, tam dostáva neviem či 10 korún za to sa bylo, lebo za to bolo 10 korún, on musel niesť vlajku republiky alebo Lenina a tak ďalej, toľko bolo mávatiek, toľko bolo, všetko sme mali naprogramované. Ďalší náš rozvoj musíme stále viac opierať o vzostup spoločenskej produktivity práce. Kľúčové miesto zaujíma zvýšenie samostatnosti a zodpovednosti podnikov za uspokojovanie potrieb spoločnosti. Plne si uvedomujeme, že splniť vytýčené úlohy môžeme len za predpokladu, že na všetkých pracoviskách budeme dosahovať stále lepšie výsledky. Komunistický režim sa veľmi rád chválil, že u nás nie je to nezamestnaní. Je pravda, že nebola nezamestnanosť, neboli bezdomovci. To bola chválihodná vec. Ale zároveň treba povedať, že u nás bola prezamestnanosť. Hneď ako sa zmenila direktívna ekonomika na trhovú, tak okamžite vybila nezamestnanosť o 15 a možno dačo viac percent. Ukázalo sa, že 15% ľudí bolo zamestnaných úplne zbytočne. Režim v Brezne, alebo kde to je, viete, ono to bolo umelé, hej. Umelé bolo to, že sme hovorili, že na všetko máme a robilo sa na dlh. Ukázalo sa, že socialistická ekonomika je, ako náhle je hodená do trhovej ekonomiky, tak je nekonkurencieschopná. Preto toľko fabrík zaniklo, nebolo schopných sa presadiť nikde inde, len jedine v rámci RVHP. Nástup našej krajiny na cestu k socializmu znamenal aj pevnú orientáciu na priateľstvo, spoluprácu a spojenecké zväzky so Sovietským zväzom. Ideme cestou boja proti imperializmu, boja proti zvyškom kolonializmu, ktorý sa všetkými prostriedkami snaží zastaviť nezávislý pokrokový vývoj národov. Alebo teda po potlačení tej pražskej jary v roku 68, tak znova sa vracia režim do tých takých starých kolají, kedy chce kontrolovať znova celú spoločnosť. Všetko mať pod svojou kontrolou, všetko ovládať a nedovoliť hlavne, to bolo také typické, to je vlastne pre všetky totalitné režimy, nedovoliť vznik nejakej názorovej opozície. Aby ľudia si slobodne a otvorene mohli povedať, že toto sa nám tu nepáči. Ľudí z Lazov zohnali do činžákov, hej, zobrali im pole, aby nikto nič nemal. A keď nikto nič nemá, vtedy dajú mu ústrednú vodu, ústredné kúrenie a keď bude vyskakovať, toto mu zavrú a bude robiť to, čo budú chcieť. O 5 ráno vyvolal, volá to sem domov a mi vraví, že ty ešte vás prostý skurvení, ako sa takto môžeš vyjadrovať a tak. A ja mu vravím, ty počúvaj, tvoj hlas sa mi zdá veľmi povedomý a vtedy chytil sluchátko. Viedlo to k tomu, že kto veľmi vystrkoval hlavu z toho radu, tak nie, že by sa ostatní k nemu sa snažili priblížiť, ale tá hlava sa usekla, obrazne povedané, a tak vlastne sa ľudia strácali motiváciu. Ale ak niekomu chýbala sloboda a možnosť cestovať, sloboda názorov, sloboda prejavu, aj keď možno, že aj sloboda vierovyznania, aj keď u nás už potom v 80. rokoch to prenasledovanie veriacich nebolo až také silné,
tak preto ho tento režim jednoznačne uspokojivý byť nemohol. Jednotlivec bol nič. Všade bol kolektív. A tým ľuďom chýbalo vlastne to, také tá individuálna sloboda. Ja nevidím v tom socializme nič dobrého, si myslím, a ani dobre z toho nemôže vzniknúť, pretože stratila sa kontrola moci. My, jediný, ja, jediný, bodka, konec. Ako ak by som to zobral z toho najvrcholovejšieho pohľadu, tak to tak či tak bola dohoda medzi mocnosťami, že nám povolia vôbec niečo robiť. A to znamená, že ak sa dohodli najväčší, že sa môže povoliť demokratickejší režim v krajinách komunistických, tak sa to stalo. Dnes o tejto hodine svojou účasťou podporujete štrajk. Ale začalo to 17. novembrom a začali to mladí ľudia, ktorí už boli študenti, predovšetkým stredných a vysokých škôl, ktorí si boli vedomí nedostatkov tzv. Reálneho socializmu. No a tá myšlienka slobody prejavu, cestovania im v každom prípade určite vadila. No a keďže mladí sú vždy radikálnejší, sú väčší rebeli, tak to začalo u nich. Myslím si, že to zodpovedá aj skutočnosti. Tretí bod. Žiadame úplnú slobodu tlače. Štvrtý bod. Žiadame slobodu podnikania, slobodu zhromažďovania, spoločovania, pohybu, slobodu svedomia a ďalšie občianske práva. Už bola neschopnosť režimu, pretože aj tam oni v režime sa tam nastrkali do vedenia komunistickej strany, veď tam boli 75-roční ľudia, to boli starí chlapi. Keby boli bývali možno pokrokovejší a boli by urobili niečo na spôsob Jugoslávie, kde nemali žiadny problém cestovať, tak sa ešte udrží možno 15-20 rokov. Bolo vydaných 13 lístkov, odovzdaných 13. Z toho bolo za dôveru 5 členovia predstavenstva, 8 členovia dali predsedovi nedôveru. No toto sme zažili na vlastnej koži, ako náhle sme mohli, sme zo školy zorganizovali zájazd do Viedne na obyčajný Mexikoplac, obyčajné trhovisko. No takže už len to, že ten pocit, že sme konečne mohli prekročiť železnú oponu. No a išli sme, už v krojoch sme šli do Rakúska bez problémov, nikto nás nezdržoval, iba si colník kľakol pred nás, že chlapi, zoberte aj mňa, veď takto ešte tam nešiel nik. No ale že nemal dobrý kroj, tak s nami nemohol ísť. A my sme fakt len tak zo srandy a preto to viem povedať, že podľa čoho sa tí naši ľudia tam dali poznať, podľa tej obuvy a podľa tých vyvalených očí na tých výkladoch, na tej vianočnej výzdobe. No a my sme tam aj zo srandy zarobili len tak pre nič za nič pod 700 šilingov za 2 hodiny. To bolo také, pre nás to bolo iné ísť do toho sveta s tou kultúrou, ako nás tam ani, nešli sme za nejakým nákupom, išli sme pre niečo iné a videli sme, o čo nás komunisti pripravili. Mať možnosť
možnosť slobodne sa rozhodovať. Znamená pre mňa slobodu vo vlastnom rozhodovaní. Žiť slobodne svoj život, ísť si za svojimi cieľmi a svojim šťastím, bez toho, aby vám pritom štát dýchal na krk alebo stal na vašich topánkach. Chcieť byť tou najlepšou individualitou nie je kompatibilné so socializmom. Prelievaná krv, počujem smrť, vykriky ľudí, rezonované skrz bolesť, hnev. Známe miesta, v tom sa prebudím, lenže realita taká istá. Ako tak pozerám, berú nám životy, berú nám slobodu a berú nám rodiny. Zabudali hodnoty, v nich palivé zlo, vražda je spása, toto je dno. Sodomá komora, hotová pohroma, stanovená osnova, želená povola, myslené doslova, voľnená oková. Bojme sa toho všetci, začala sa vojna dávno. No ľudia sú slepí, manipulovaní, zalepené oči happy. Svet je rozbitý, nespojíme črepy, pýtaj sa srdca na odpoviedi. Milovaní pilovali, nech sa máme fajn, milovaní milovali svoju zem, svoj raj. Láska, technika, teraz to porovnaj city, vyparili sa zvol, pozeraj. Vedieme k záhube sami, týmito utopiami, rovno do jamy, teroristickými napadnutiami. Mier, toľko rokov hraní, samé deštruktívne plány. A my unesený svet, my ho chceme zase späť. Sme tu jak rukojemníci, boli nás každá obeť. Zložte zbrane, chceme mier, otrepané, no ja viem, že keď neskončíte teraz svet, skončí tomu ver. Unesený svet, my ho chceme zase späť. Sme tu jak rukojemníci, boli nás každá obeť. Zložte zbrane, chceme mier, otrepané, no ja viem, že keď neskončíte teraz svet, skončí tomu ver.